Vitajte v škole promptu. Dnes sa naučíme rozdiel medzi promptom, ktorý nefunguje, promptom, ktorý funguje a promptom, ktorý je geniálny. Povedzme, že potrebujete napísať e-mail kolegovi, ktorý zabudol na dôležitý deadline. Viete, taký ten e-mail, kde musíte byť profesionálny, ale zároveň trošku naštvaný? OK, tu je zlý prompt. Napíš e-mail o deadlineu. A AI vám odpovie s niečím super generickým, čo znie ako Dear colleague, I am writing to inform you about the deadline. Please complete the task. Teraz dobrý prompt. Napíš profesionálny, ale priamy e-mail kolegovi Tetrovi, ktorý zabudol odovzdať monthly report včera. Potrebujem to do zajtra, inak to ovplyvní celú prezentáciu pre klienta. Už lepšie. Máme kontext, máme tón, máme dôvod a vie, čo potrebujete. Ale teraz geniálny prompt. Napíš e-mail Petrovi. Tón profesionálny, ale priamy a trošku urgentný. Kontext. Peter zabudol odovzdať monthly report včera. Dôsledky. Potrebujem to do zajtra, lebo to integrujem do klientskej prezentácie. Štruktúra. Zachovaj dobrý working relationship, ale daj jasne najavo, že toto je priority.